No, počkáme si. No tak toto, keby sa spravili a sa rovno môžeme osťahovať. By nás palili oči normálne. Oha, toto poznám, však tu je taký kaktus a on naspäť vlastne on ti hovorí, no? A on štekne na ňo, ono to naspäť na ňo štekne. Je aj taká uvadina, no? Ja som sa minule tiež takto pozeral do zrkadla. Vám hovorím, normálne nadhera som si hneď spieval. Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Nevyzerám veru zle, není som bigel, malý. No kamoško, mňa keby oblial s tou vodou, ti hovorím, mňa keby oblial s tou vodou, ja mu tú vodu strčím do ponožky a mu tam celú vylejem, vážne. No, jasne, toto hovorím, že tu sa prehodnocuje život. Aha, čo mu spravili, no? Tento čo pozeral, toreadorské zápasy? S vysávačom by si na mňa išiel, kamarát? Normálne by som ti všetky ponožky rozdieravil, no? Jasné, že si nebudem umývať zuby, ani ja si neumývam. Načo, prirodzene mám krásne biele, no? Ale ľudia niektorí majú žlté, jak hviezdy. Ešte aj ďaleko od seba, no? Jasne, aby som túto hračku zničil za 3 sekundy. Čo mu robí? No tak, kamoško, by si mi buchol hen tak do tej hračky, by si mohol hľadať nové bydlenie, no, s Vladom Voštinarom. No, nové bydlenie, vieš? To čo je? To je Jurský park, podľa mňa. Som videl taký film Jurský park, si pozrite, to je dobrý, no. A tento čo je v plenku? Oni cvičia, podľa mňa. Oni cvičia. Tento cvičí celý život asi. A ten by sa mal ostriať. No, a čo si smutný? Ja, lebo tam je mačka, no, sa ani nečudujem, že si smutný, ťa šikanuje. Že ťa šikanuje, pravda, no, ja viem to, lebo mačky, ja rozmyslel som, oni sú také šikanatorky. No, oni robia zle niekedy. A keď sa nepozerá, človek robia zle, keď sa pozerá, tak sú dobre, no. Korytnačku, dávaj si pozor, lebo ja som minule videl korytnačku na videu a ona štíkla normálne psa do vajca. Naozaj, neklamem vám, niekedy vám to ukážem možno, no. Ti hovorím, ani sa nepohni, ani ja by som sa nepohol, lebo tam je predátor, mucha. No, aha. Ty kokos, tam je normálne kamzik. Kamzik normálne v byte ľudia, no verili by ste tomu? No neverili by ste, keby som vám to neukázal, že? Povedzte mi do komentárov, no? A tento čo robí? On ide podľa mňa na deratizáciu, alebo čo? Lebo tam majú bordel, no? Mali by ste si poupratovať, treba mať byte čisto, alebo v dome, no? Maja zvík skočil z okna. Ježi, si sa zlakol samého seba? No, tento čo hrá? On hrá nejakú hru, viete, že sa naháňa s tým vodítkom, no? Ja som sa minule, viete, čím naháňal? S chvostom, ktorý nemám. No, ja mám iba taký malý pidí chvostík, viete, no? Ale čo? A čo? Dobrého veľa nebýva, nie? No, čo máš Xiaomi? Alebo jaký máš Senkor, voľaký lacný, že? Jasný, no. Určite, my máme doma Xiaomi, keby ste chceli vedieť. Akože není sme bohatší, Xiaomi není zas taká značka, lepší je Samsung. No, ale tak postačí to, uprace to te chlopy, viete z obsa, zo mňa teda, no. A čo, treba upratovať podľa mňa, no? A dneska sa bude upratovať. Čo to tam je? To je Gekon nočný, to ja poznám, minule som to čítal v encyklopedii, no, Gekon nočný, no. Tu môžete chovať. My máme doma aj Agamu v Partizánskom. No, ozaj. Môžem vám ho niekedy ukázať po tom príspevku, dobre? A čo mu dávaš, hýlak? No, minulý si dal hýlak, že od brucha by ho nebolelo, tak ho skrutilo. Jak hada, čo vám poviem? No, wow, ani som nestihol dopovedať. No, lebo mi tu hlavou všelaké myšlienky, čo vám poviem, dneska som strašne ukecaný. Za to mi musíte dať odber, lebo dneska som strašne ukecaný. Dobre, už ste ho dali? Ďakujem. No, super. Čo to majú? Oni mali normálne stôl na koleskách. Ideš vysávať, mal by si roboticky kúpiť, kamarát. To len beha, vieš? Poupratuje to same a my máme taký, že on ešte aj umýva. No teda umýva, on len zotiera, ale nevadí. Kukozak sa zlakol z toho? No? Ale ty sa, kamarát, nelakaj toho. Ty to zahryzni. Ja by som to zahryzol hneď. Ja by som sa s tým vôbec nejedoval. No, ale aby sa takýto oni, kokr španiel bal, čo to bolo za rasu? Toto je boxer, to ja poznám. My aj pozerávame televízory niekedy box, no? Ale toto je iný box, no? A čo to? Jaký malý mopslík, to nebude mať ešte ani rok, to je také štenetko. No,
Ці, čo mne sa páčia mopslíkové, lebo oni sú z čelade francúzsko-buldoidných. No jasne, oni sú takí jak my, no. Áno, podobní, no. Čo raz futbal, čo si Ronaldo, alebo si čo Beckham? Ľudia, čo sa vám viacej páči, Ronaldo, alebo sa vám páči ten druhý, jak sa volá? Beckham. A Beckham neviem, či ešte aj hráva. A som tu už dávno pozeral, čo vám poviem, no. No nepôjdete on cez vodu, nepôjdete on cez vodu, na čo? Na čo by si on proste ničil lápky? Pekne ho prenies. No vidíš, to sú dobrí ľudia. Pozrite, ako ho preniesol, aby nemal mokré nohy. Idi to si zapamätaj, to budeš aj ty robiť, dobre? No, ošteka na rybu. Ale kamarátko, to si musíš dať uvariť tú rybu alebo upecť. No, však my sme už normálne moderné psi, však my sme není stredoveku. Čo si? No, uhárky, ja si niekedy trhám aj zo zahrady uhárky. Čo vám poviem, ja milujem uhárky aj z tržnice, no. Ale také z obchodu sú není dobre, no. Oni sa hrajú takú hru, že sa spolu plášia. My to tiež hrávame niekedy, ale ja som sa minul tak plačil, som sa došťal. No som ani nemal radšej povedať, lebo sa mi budete smať, že? No, to čo máte, jakú značku? Room Comfort? To voľaký AliExpress, alebo čo? Ja som si mal všimnúť tú mačku a som si všimol úplne niečo iné. A tu som ja, bodkovaný kvoň. Zas ho tu máme. No, ja by som sa vôbec nebal tejto mačky. Ja by som jej švihol po ryti. Naozaj. Ja by som sa nebal, ale pozrite sa, on je taký vychrtlý, on sa bojí. No, ale neboj sa, daj kopačku z boku, normálne, salto. Jasne. No, ja neviem toto akože čo je za ľudí. Ja si úplne predstavujem, že to musí byť mimo ten človek, aby ma s citrónom naháňal psa, chápete? No, moje nervy, ale ako ja by som sa tiež bal, poviem ti úprimne, no kamarát. A ty čo si z jakého roku prišiel, keď tam máš one, voľaký čo to je, tlačareň? No tlačareň, ale nejaká stará, no, však pozrite, ak to dlho tlačilo. No ty si není modernej dobe, ti poviem akože, s tými onými. A ty čo robíš? Ani som nestihol povedať. Toto čo je za rasu? To prvý raz vidím takúto rasu, no? No, a my máme takéto prasatko, to je na peniaze, že ľudia, to je na peniaze, no? Kamarát, to je len príčový, bože môj, ja mám o mnoho viacej odvahy, jak tieto one, prachúvky, no? No toto není už prachúvka, prepáčte, no, jasné, že nie. Ježiš, tento má jaké vlasy, jak moja mamina, no také brčkavé, no, paráda, moja mamina, no, však, nie mamina, akože Igiho mamina, však aby sme sa, však chápete sa, tu je moja babka, no, jasne, toto čo je, čo robí? No, neviem ani, čo mám okomentovať, lebo je tam len pes a ľubda. Tak povie, že je to pes a ľubda, hotovo, nebudem sa tu ja jedovať s tým, ja by som sa išiel tiež zahrať. Ináč ľudia, za chvíľu ja sa pojem vycekať aj vykakať, keď dokončím toto video, keby ste chceli vedieť. Som pred chvíľkou jedol aj takú konzervu, no, som mal aj s granulkami, to mi Iggy tak nachystal, no, ja to ľúbim, no, už komentujem ďalej, počkajte. Oho, sa tam normálne skrčil. Oni hrajú schovávačku, to musím si zahrať aj Zigin schovávačku. Ináč minule som hral schovávačku, aj som tam dal video, ste videli? Som sa schoval za plachtu. No, ale za plachtou ma nemohol vidieť. Ale on ma uvidel a povedal, že tu si, baby. Hovorím, není som tu, čo trepeš. A vy ľudia hrávate schovávačky, alebo nehrávate ešte? Lebo, a čo, keď ste dospeli, nemôžete si zahrať schovávačku? Na záhrade? No, to je čo? Tu vyzerá Dr. House ten seriál, no? A toto je ten House. Ale nie, srandu si robím, neboj sa. A ty čo oči čučíš na mňa? Čo oči čučíš? No, jasne. Tu keď to auto naváňujúce, keby som dostal, aby som ho aj ovládal. Jasne. Čo tu je, kokos? To je normálny kokos, ľudia, ale to není taký sušený. Že? A však vidíte, že to není sušený. Však Barry, čo si myslíš, že tvoji kamaráti, oni sú blbí? Není sú blbí, samozrejme, no. Ináč ten pelech není dobrý, vám poviem, lebo to raz oštíš a už to smrdí furt. No, samozrejme. Ja vám poviem všetko, keď sa budete pýtať. V komentároch sa kľudne pýtajte na nejaké otázky a v budúcom videu ja vám odpoviem na tie otázky, dobre? Aj, kamarát, to by si mal rozrezať ten melón a normálne to červené vypapať. To je strašne dobré, ja to milujem. A tam je veľa vodičky pre psíka v tom melóne. To je zdravé, naozaj. Pozrite, aj títo majú nejaký vysavač, ale zase to bude nejaká vacnota. No, lebo vidím, jak beha ten vysavač. Vôbec nerobí tak, jak má.